Ďuso, to je ťažké. No musíš proste. Ja, fuj, ako to mám vedieť? Tak skúsi typnúť. Ha, to je nenormálne. Ale musíš si skúsiť typnúť. No tak je to ťažké. Tak Dobre, skúsme. no. Raz, dva, tri, 12. 12. Čo som ja? Počkaj, toto neplatilo. Tak- Ja som si myslel, že aj bratrance, aj tá. Prečo si nepovedala, že No ja som povedal bratranci? súrodencov. A ja nevedel som, že čo je to súrodencov. Som si myslel, že je to toto. Že ja, ty vieš. Aha, chápem. Ja som myslel akože brat, sestra. Tak urobíš si, vymyslí si potom náku, dobre? Toto neplatí. Dobre, takže Alebo nemá ja trest, dám, alebo nemá ja... trest a urobím inú otázku a to je moju jednu obľúbenú farbu, ktorú mám rád. Raz, dva, tri. Čierna. Ja? No tak dobre. Dobre, ideš. Kde som sa narodil? Raz, dva, tri. Rimavská sobota. Dobre, zaviel som ja. Teraz ja. No. Koľkého som sa narodil? Dátum, mesiac a rok. Poď iba mesiac a rok. Tak dobre, mesiac a rok. Dobre. Počkaj. Dobre, viem. Raz, Dva, tri. 2005, 2005, 23. Myslím, že... Áno, hej. Vieš, ako Ja som chcel povedať prv, že mesiac a Hej. rok. Ale dobre to povedal. Ideš? Vieme, mám seba veľa. Počkaj. Moje obľúbené jedlo. Počkaj. Dám ti na to, aspoň vieš takto. Mhm. Raz, dva, tri, dobre. Raz, dva, tri. Zemiaky. Pražené mäso a zemiaky. Aha, takže ja som... Aha, a ja, že iba ak... Aha, dobre, nič. Trest. Aký bude trest, Filip? Wow, to čo mám? Urobíš Svetovú tú stojku. Normálnu stojku? Skús. Dobre. Skúsim. A sa vykutím aj. Čo už tam? Ja si zoberiem asi... Čo len vankuš? Je taký. Počkaj, kde to urobím? Môžem to robiť akože tu na posteli? Je tu, tam. Na zemi? Ha. Má to tam. Lebo neviem nič o neho, hej. Vidíte, toto je tak. Čakajte, idem si kartenek. Normálne. Ale poslať jedla. Raz. Dva, tri. Ešte raz. Raz, dva. Dotkol som sa. Dobre. Dobre, takže ešte raz. No ďalej pokračujem, myslím. Ja dám si vás naspäť. Daj už naspäť ten mákuš. To pytle. Neviem to ešte nastavovať. Ešte sa som musím. Takže... Od dole, lebo ideš to ty? nevidno. Nie? Nie, ty ideš. Nie, teraz si povedal... Aha, dobre. Akých youtuberov pozerám? Ale ako, koľko? Jedného, dve, tri? Tak jedného najobľúbenejšieho. Chcel som tri, ale To neurobím bude to. ťažké, to bude ťažké. Raz, dva, tri, Gogo. Dobre ma poznáš. A to je asi... Aha, ešte ty, dobre. Počkaj. Ja už mám všetko. Aké je moje obľúbené auto? Dám ti na to raz, dva, dobre. Počkaj, ešte ja neviem. Dobre, už viem. Raz, dva, tri, Ferrari. Lamborghini. A ďalší trest. Chcel by som, keď budem veľký. Ešte ty poslednú a končíme video. Ja už som mal všetky 6. Hej? Áno. Ešte jedno si rýchlo vymyslí. Tak aké ja mám najobľúbenejšie auto? Dobre. Raz, dva, tri, Ferrari. Lamborghini. Ako? Ja mám rád Ferrari. Dobre, idem trest. Čo? Čo dáme trest? Obidvom, aby sme to urobili naraz. Nie, Tak nie, raz, nie, ja nie. raz ty. Nie, Lebo lebo... obidva máme trest. Nemáme. Máme, ani ja som nedobre povedal, ani ty. Aha, dobre. Ja, tak urobím. Tak ako to, počkaj, prv ty, ja teba natočím, ako ty robíš trest a potom ty mňa. Dobre? Dobre. Ale aký bude trest? Ja ti dám taký, že... Zostaneš na tento tom, na ten...
Postel. na ten postiel. Na tú Vidíte? postel. Na tú postiel. A potom to robíš, vieš, že tak to robíš a Aha, takže iba tak skočím. že Dobre, poďme na to. Ja dúfam. Nepásne potom na tú postel. Poď ku mne, tu. Takže z tejto strany. O, tu svieti slnko, nevadí. Vidno? Vidno. Malo by. No iba takto. Ja, Behíme, no, tu pytle. Počkajte. reálne dozadu. Počkaj, No, musím sa. No. Si padol. Padol som. OK? Tá ja. Teraz ty. Dobre? Takže, Dám si tu hore, lebo lepšie to bude vidieť. Takto. No, čo mám robiť? to isté. Hej? Ja takto ja budem odvážny. Počkaj. Aj na zemi. Čaute. Takže, toto bolo celé video. A počkaj, ešte kúkam. Končíme. Prečo to neviem nikdy nastaviť tak? Takže komentujte, lajkujte a zdieľajte. A čau! Čaute.